nedeľný závod na Big Airbagu. Kokot zle. Ešte raz. Jo, ešte raz. Tak teda, čau, ja som Jožo. Chcel by som vás pozvať na náš závod, ktorý sa bude konať 5. decembra pod mostom La Franconi pri príležitosti Game of Skate. Bude to veľká šupa, veľká paráda, bude sa skákať do begu, bude snežík, bude Red Bull, budú baby, bude všetko v pohode. A to je asi všetko, hlavne si to užite, závod. Hej mami. Chalani, to bude v telke? Vážne? Ježišmária, asi sa neopravil. Decembra v Bratislave Big Airbag.